Dáme pánka. Hej. Srdiečko? Máš chlapca? Ja sa v tom nevyznám. To je Števo, ja som s ním mala byť v Tatrách, ale som tu. Tak mu pošli srdiečko. Obrázky posiela každý, mohol dať dokopy nejaký text. Hmm. Tu vodkas. Water? Sparkling or still? Still good. Pardon. Vieš, Veta, keď chceš v živote niečo dosiahnuť, musíš tvrdo mákať. Mm-hmm. Raz si hore, raz si dole. Mm-hmm. Ale 90% toho všetkého to je tvrdá práca. Len 10% je talent, alebo tak. Mm. Koľko čerešní, toľko vrozky. Tie české príslovy. Snad myslíš byšne, nie? Aj tak sme všetky bohyne, ako hovorí Ema. Aj vy v Trebišove ste bohyne.